Ahoj, ahoj, vítam vás u prvého dielu rozprávania zo sveta hry World of Tanks. A ako vidíte, hram tu so svojím kamarátom. Čau, predstav sa. Čaute, ja som Jakub a točím tuto prvý replay s mojím kamošom. No tak ako vidíte, nebudeme strácať čas a poďme rovno do bitvy. Musíme počkať na bitvu. Ako vidíte, že je to naživo, takže si nebudete myslieť, že som vybral najlepší replay a dal ho tam. Čakanie už je dosť dlhé, ale nevadí, počkáme si. No, dalo nás to do bitvy medzi tier 5, ale je tu delostrelectvo, takže by to malo byť dobré. Nebudem komentovať veľa, akurát na začiatok poviem to, že PZ-1C je malý, rýchly, obratný tank, ktorý má guľomet, prúbojnosť, alebo priebojnosť je síce iba 33 mm, ale na delostrelectvo to bohato stačí. Ideme na Artiny. Tak ako môžeme, len to nebude samovražda. Samovražda to bude určite, ale tak. Tento tank je hlavne na zabavu, takže ako na Artiny je to určený tank, takže môžeme ísť. Ok. Buď poď za mnou, alebo choď z druhej strany, je to jedno. Tak sa tam musíme dostať. A keď to nevyjde, tak to nevyjde. Ináč, je to môj spolužiak, ktorý chodí so mnou do školy, lepšie povedané do triedy. A ako vidíte, že vlastne nič nevidíte. Takže asi tak. My sme sa pokúšali dostať k Artinám, sa nám nedarilo. Zatiaľ. Potrebovali sme sa čo najrýchlejšie dostať k tým Artinám. Alebo delostrelectvu. Spravil som si kanón. A tak. A bolo. A bude. Nevedel som, že bude delostrelectvo. Neprorazili sme pancíř. Dostali to. Ještě jeden razový zásah a je Rozhodol som sa, že idem na delostrelectvo 4. úrovne. Vidíte, ako si ma nemôžu trafiť? Trefa do černého. Dostali to. A vidíte, nemám opravu a konec. Nemôžeme zůstat. Ale tak vyndal som si jedno delostrelectvo a myslím si, že na prvý diel by to stačilo. Ešte pozdrav do replayu. Čaute. No tak dobre, ja sa s vami rozlúčim a ospravedlňujem sa za lagy a za podobné nedostatky. Je to moje prvé točenie na YouTube, takže čaute.